acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura. Búrka. Dobrodružstvo lásky. Llenaste mi vida y después te vi partir sin decirme adiós. Yo te vi partir. Quiero en tus manos abiertas buscar mi camino Y que te sientas mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quiero apagar en tus labios la sed de mi alma y descubrir el amor juntos cada mañana. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Hlavné mesto Mexiko. Nie! Pustite ma! Pomôžte mi! Pustite ma! Prosím! Prosím, pustite ma! Prosím, nie! Nie, prosím! Prosím, nie! Prosím! Čo sa stalo? Seňorita znásilnil ma. Znásilnil ma. Poď teraz so mnou. Poď, upokoj sa. Poď, poď. Vikário, budeme potrebovať policajtov. Ste seňorita Marina. Ako vám môžem pomôcť? Señor Contreras, som Marina Revertéová, manažérka hotela. Len som vám prišla oznámiť, že táto chyžná na vás podá žalobu. Žalobu? A na mňa? Prosím vás, také škaredé slovo. Viete vy vôbec, kto som, señorita Revertéová? Pravda, že? Ste jedným z našich najdôležitejších klientov. Ale to pre mňa nie je podstatné. Podstatné je, že ste sa dopustili trestného činu v našom hoteli voči nášmu personálu. No, Bože môj. Prosím, nie. No, daj mi čas. Daj mi čas. Dcera ma potrebuje. Bože. Marina. Marina. Toto dievča chce získať len peniaze. Povedzte, koľko chcete a záležitosť je vybavená. Nie, nič nebude vybavené. Porozprávam o vašich hrách príslušným orgánom. Vikário, pošli políciu do apartmánu seňora Contrerasa. Nie. Nemusíte mi tlieskať. Robila som svoju prácu. Môžete si byť istí, že pre vás by som urobila to isté. Poď sem, sme s tebou, neboj sa. Už to viem. Nie len tento hotel, ale celú hotelovú sieť zasiahne tento škandál. Odvolaj policajtov. Čo mi navrhuješ? Aby som to prehliadla? Chceš, aby tento hotel stratil meno?
Nebudem sa na takom niečom podieľať, aj keď sa zrúti svet. V tejto chvíli je prestíž hotelovej sieti v mojich rukách. Budem chrániť hotel za každých okolností. Potopíš sa, to je jediné, čo dosiahneš. Ak senior Contreras odíde z tohto hotela v putách, o 24 hodín si na dlažbe. Môžeš si byť istá. Mýliš sa. Vedenie hotela bude na mojej strane. Všetci budú takí rozhorčení ako ja. Už ide, ber ho, ber ho! Ber ho! Senior Contreras, prosím vás, venujte nám vyhlásenie. Aká je vaša verzia činu? Prosím, povedzte niečo pre médiá. Čo sa tam vlastne stalo? Aká je vaša verzia činu? Senior Contreras, prosím, neodchádzate bez toho, aby ste povedali pár slov pre naše médiá. Senior Contreras, prosím vás, venujte Nerob nám si vyhlásenie. starosti. Musíš povedať čistú pravdu. To ťa zachráni. Ďakujem. Señorita Mariana. Je pravda, že vás Mariana, dáte násilnili? nám vyhlásenie. Toto je začiatok tvojho konca, Marina. Ale ja som ťa varoval. Je pravda, že vás Señorita zneužili? Mariana, dajte nám vyhlásenie, prosím. Señorita! Señorita, prosím, povedzte pár slov pre naše médium. Señorita! Prosím vás, señorita! Venujte nám pár slov, prosím. Señorita! Nota! Toto sa stalo dnes? Áno, señora Artigasová, dnes ráno. Chcem, aby si to sledoval a o všetkom ma informoval. V poriadku. Ale predovšetkým chcem, aby si priviedol Marinu Reverteovú. Chcem s ňou hovoriť osobne. Áno, señora. Vedenie korporácie, ktorej predsedám, sa rozhodlo, že stiahnete výpoveď a dohodnete sa so seniorom Contrerasom. Čo? Chcete, aby som to odvolala? Musíte to akceptovať. Senior prezident, ten muž je vinný. Posaďte sa, Marina. To nie je potrebné. Ako vidím, dlho tu nezostanem. Ospravedlni sa, inak tvoja práca a celoživotné úsilie výjdu na zmar. Seniorita Reverteová, máme záujem na tom, aby ste pre nás aj naďalej pracovali. Povýšime vás do manažmentu iného hotela mimo hlavného mesta. Senior prezident, neznižujte sa k ústupkom. Vy odo mňa chcete, aby som odvolala to, že som hájila nevinu jednej z našich zamestnankyň. Mýlim sa? To nikdy neurobím. Marina, nestrácajte sebakontrolu. Nebudem strácať čas v tejto spoločnosti. Nebudem vyjednávať o svojich zásadách. Moja dôstojnosť nie je na predaj. Vy zahodíte svoju brilantnú kariéru manažérky kvôli chyžnej, ktorá klame a má veľkú fantáziu? V tejto hotelovej rade nie je žiadna žena. Preto mi nemôžete rozumieť. Zámožného podnikateľa odviedli v putách zo známeho hotela za sexuálne zneužitie. Mladá manažérka hotela ohrozuje svoju kariéru, pretože pomáhala chyžnej. Takže, Marina, toto je koniec tvojej cesty. Áno, prosím. Marina. Áno? Tu je doktor González. V tejto chvíli veziem tvoju mamu do nemocnice. Musíš sem okamžite prísť. Čo? Väznica. Tak tu si. Zapamätaj si. Jediný zákon basy je oko za oko, zub za zub. Súkromná klinika. Marina, na pľúcach tvojej matky sme našli nádor. Sme našli nádor. Dal som jej okamžite urobiť biopsiu a zajtra budú výsledky. Myslíte si, že ten nádor môže byť zhubný? Jediné, čo ti môžem povedať je, že ak ten nádor bude zhubný, nebude možné vyoperovať ho.
Dal som jej sedatívum, aby si odpočinula. Bude spať celú noc. Môžeš si ísť domov oddychnúť. Ďakujem, doktor, ale nič a nikto ma od mojej mamy nedostane. Mamo. Mamička. Neodchádzaj. Nenechávaj ma tu, mama. Čo by som bez teba robila? Kúpte si noviny! Kúpte si noviny! Chyšná, ktorá obvinila známeho podnikateľa zo sexuálneho zneužitia, to odvoláva. Tvrdí, že chcela od neho dostať peniaze. Ernesto Contreras si presadil svoje. Ale všetko má svoj čas. Chyšná tvrdí, že si to vymyslela, aby mohla vydierať seniora Ernesta Contrerasa. Zámožný podnikateľ bol prepustený na slobodu. Isté, takže vám minerálku a preso. A vám? Marina, vidím, že to už vieš. Prišla si o svoju prácu, pretože si sa zastala tej nevďačnej Chyšnej. Obhajovala som svoje zásady a neľutujem to. Doktor, seniora Reverteová sa prebrala. Ďakujem, o chvíľu som tam. Nie, ty počkaj. Najskôr sa s tebou porozprávam. Ten nádor je zhubný? Nie, našťastie. Ďakujem, Bože. Mám číslo na mobil Mariny Reverteovej, ale aj keď to skúšam, nedvíha. Viem len, že je v súkromnej mexickej klinike. Stará sa o matku, ktorá náhle vážne ochorela. Spoj ma s mojimi advokátmi. Potrebujem, aby mi čo najskôr napísali jednu zmluvu. Áno. Okrem liekov, ktoré bude musieť Beatrice brať, bude veľmi potrebné, aby odišla z mesta. Znečistenie pľúc je pre ňu smrteľné.